Je tu ďalšia série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, 4 krát toľko bodov za správnu odpoveď. Kto z vedených spisovateľov bol vojnovým letcom? Exupéry. Ako frekvenciu? 16, 20 tisíc. Menej než 16. Menej než 16 Hz. Sa mi zdá dosť málo. 16 až 20 tisíc. Slovenský prezident 99-2004. Kováč, že by? Alebo už Šustek. Dáme vymeniť. Hlavné mesto vymeniť. Sfalerit vymeniť. Kto podozrieva Edvarda, že žalí na Jakuba? Aké zeme pochádza Bagetéria Bulova? No, podľa názvu z Francúzska a je to z Česka. Hneď prvý život Fuč. Dominanta, že by to bola hola Fuji. Je. Sloveso bojovať. Akú farbu má mať táto kocka? No, modrá. V každom rade sú všetky tie 4 farby, nie? Tak chyba tu fialová. Taliansko, šikmá väža, Pisa. Satémové jazyky. Latinčina? Nie. Litovčina. Satémový jazyk. Lidice. 132. Alebo 43. Dáme 42. 10. júna 42. Živočích, tam má mraveničník, má taký dosť dlhý nos, ale je to Bandicoot, Crash Bandicoot. Už len 2 životy. Nautilus, fiktívna ponorka, v Číne trest smrti. Za zabitie pandy, za nahotu na verejnosti. Za zabitie pandy. Za zabitie pandy je to smrti. Dáme 40. 20. Tak toto bolo veľmi rýchle.